Testujem nový tlakomer s rotačným púzdrom. Je tam uchytená 10 cm mierka. Tuto rotuje púzdro. Je to poháňané takým malým motorčekom cez prevodovku. Tu v podstate ten piesik je zavesený na takýchto váhadielkách. Toto keď mením tlak, tak je vidno, že tie váhadielka, ak sa posúva ten piestik, tak sa takto rozvažujú. Ja sa, že to funguje celkom dobre. Takže máme eliminovanú samotnú hmotnosť piestika. Môžeme s tým chodiť od nuly. A samozrejme meniť smer rotácie. Je tam možnosť, skúšali sme, že napájam to, ten motor nie je jednosmerným signálom, ale keď tam hodím z generátora nejaký priebeh, napríklad pilu, to môžem prehodiť, tak ten motor sa začne točiť striedavo na jednu, na druhú stranu a tým pádom je eliminovaný vlastne vplyv zmeny plochy pri otáčke. Nie je ten vplyv veľký, ale nejaký je. Že teraz vlastne kmitá okolo nejakej strednej polohy ten piestik. Čiže je tam zabezpečené hydrodynamické trenie, ale neurobí celú otáčku. Jednoduché, tuto je vlastne závažie, ktoré vlastne visí na takýchto špagátikoch a cez tieto váhadla zabezpečuje vlastne kompenzáciu samotnej hmotnosti toho piestika. Má to výhodu v tom, že môžem tam dať aj zvon, normálne nakladať závažia, takže normálne to funguje potom ako normálna piestovka, len to ide od nuly. Toto je vlastne podstavec, ktorý sa dá priklopiť krytom, čiže môže to pracovať aj v absolútnom režime. Možno by nebolo niekedy zle to porovnať s týmto, s absolútnou piestovkou. FPGčko myslím, že to je, že ako sa to bude správať. Tuto mám v rámci experimentov pomocou laserového triangulačného dĺžkomera aj meranie polohy. No a tu je vlastne prevodník, ktorý vlastne meria diferenciu, to je prevodník 600 Pascal. A tu sa to na počítači potom zobrazuje. Tak asi toľko.